Áno. Jako myslíš? A to jako myslíš, Jurko? No a kde, keď by dal šrok? No a jako to rozjedeš? Já to by musel vybrusit? No. Keby sa to vyhľadalo, že by to už nebolo vyťahovať. To je hodně, no. Alebo do toho dáš. Do toho aj navrtáš a našrobuješ o nej. Ale nie, to by musel odbrúsiť. Áno. Jednu stranu stačí, keď odbrúsíš a... No, to si to logo. A toto prečo tak? To má veľký logel, nie? Logel sa nehovorí. A není... Mala to byť trochu tesnejšie. Ale logel... Zastav vazelínu. Dočkaj. No ale to by malo... Však to sa hovorí logel. Nehovorí. To dnes máte krenku z robotu, sa pošti, keď vyprávaš názvy odborné. Ja hovorím, na logel nehovorí. No ako to vidíš? Však to není na hambu povedané. Tak není to na hambu, ale tak sa nehovorí logel. To není ani spisovne, ani nikde. To je len tak. Joj. Ale aspoň som sa rozmála do veci. Je logel, to si musím zahrať. No ale to si nesú. Chceš povedať, že mám natrienú na stanovenú československú normu. No ale podívaj sa, toto. Mamuša, ty vôbec sa nevedeš tomu, že to ja super. No ale Jurko s tým nestiskne kľúč. Šrof stiskne. Matku stiskne. Keď bude, keď sme napíti, to poviem, že má veľký mobil. Jurko, stiskne s tým matku? Ja, keby bolo takto. Ešte je ovoce? Čo by to nesycilo? No, ale musí to nariť. U nás tak silný, no. To má trochu väčšie vydranie a... Toto malo mať väčšie vydranie. Tak je to hodnejšie a to si nožnice. Však ty to vždy bude celkom o ničomu. Toto je aspoň tak. Keď nič, aspoň si prsty pricvakneš s tým. Ale ešte keď tam bola stará firma už, no, keď boli takéto drážky, tam by bolo na Frende urobiť takéto drážky, vždycky by tam boli oni vyrobili, keby sa im bolo skoro, keby to bolo napadlo. Tak toto je aj matku na ten cirkulár. Keď je to až po 45. Áno, keď si ľudia aj ten kľúč, tak áno. No, musím aj dnes teda do prezidenta. Aj trubku si za druhú priťahovať, keď budeš chladičiť. Však to? No a pozri, či ma to tuto drží. No, a či to... Aha. To už vazelínu tam treba. Ale to vás prechodilo. No keď není poctivá, aj kurva je dobrá. No tak, jedným to by bolo strávil, ľahšie chodilo. Áno. Aby sa nedral to rád, lebo tu vydieraš. No a toto není také, čo si tu už vylogané. Pozri ten logel. No, možná vás poslúžia jak ty nožnice. Určite. S týmito procentu na rozštriňočnými nožnicami. A mlieko mám nehané u Anči. U Helíčky. Tak by neboli doma. Nie, ešte koľko bolo? 7 tých mliek? 6. Ale to je len do 14.9. treba minúť. No, má to robiť. Aby to videl.
do septembra. No u vás by sa minulo do septembra. No idem domov. Tak toto je lepšie ako tie nožnice. No, ale Ikačka bola najedlená, lebo išla sama domov. Pivo si daj, jak chceš. Ja nechcem. Čau, Šulo. Mlieko pijem už. Na mlieko si A ty pivo nebudeš? Prečo nepiješ pivo? To nechávam. Však to som ja kúpil tebe. Na čo? Na čo ty taký slabý pivár? No hádam si jedno už vypil, lebo dve. Nemal som kedy ešte. Ja mám to, jak chceš, čo ty je. Joj, toto ja nebudem jesť. No šikovno. To, pozri, čistučké. Páčky. Ze syrovú omáčku, dobre, jedz. Ja to nechcem, ja bych to dal psovi. Pokoštujte, jaké je to, daj mi lyžičku.